jí někde sa pieso klial. A kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezvedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o ní spievam, to je Mája. Veľká malá nezvednica Mája. Ahoj kamaráti, vyšel jsem si trochu zabehať. Pohyb je velmi zdravý a musím schudnout, ako si mi cez zimu narástlo brúško. Dnes bude krásný deň, škoda sedieť doma. Právě jsme se rozhodli, že půjdeme na výlet. Mohl by si jít s nami? Na výlet kam? Chceme se vybrat na lúku za kopcom. Bratranec mi hovoril, že tam rastou nádherné květky, aké jsme v životě neviděli. Počkej, bude nám veselšie. Leno, nechaj Maja. Nech si radšej poriadne zabeha, aby mu splaslo brúško. Nezabúdaj, že od koláčikov sa priberá. Poznám toho maškrtníka, keď sa pustí do jedla, nikdy nevie, kedy prestať. Nie. Ostaň pekne doma a behaj po lese, neboj sa. Nebude nám za teba osmutno. Počkaj, ale na ten výlet idete predsa pešo, nie? Pravda, že pešo, ty si si myslel, že nás niekto odnesie na chrbte? To je výborné, prechádzka na čerstvom vzduchu je zdravšia ako beh. Nie! Je iba kusok koláča a potom budem skákať ako divý. Prípadne sa s Vilkom zahrám aj na chytačku, no. Ak sa nebudeš predať, nestučnieš. Dáš si iba kúsok špenátovej palacinky. Dúfam, že mi ich teta nezabudla urobiť. Jasné. A zase sa budem musieť s niekým o tie dobroty deliť. A ja som sa tešil, že sa dosytosti najem. Už ma aj krídelka prestali poslúchať. Taký som hladný, že už ani lietať nevládzem. Dnešný deň je ako stvorený na výlet. Dúfam, že sa o chvíľu nespustí lejak. Ak bude mať čo jesť, tak môže pršať, koľko chce. Že sa nehambíš, stále myslíš iba na tvoje brúško. A prečo by som sa mal hambiť? Už od rána sa teším na to, ako sa skryjem do kvetinky a budem ma škrtiť sladkú šťavičku. Kým sa dostaneme na kvetinovú lúku, poriadne vyhľadneme. Dobre, že máme nejaké zásoby. Nezabudla teta na špenátové palacinky? Nezabudla, dokonca mi urobila aj výborný jahodový puding. A mohli by sme si na chvíľu oddychnúť a ochutnať ho. Špenátové palacinky. Ahoj, kamaráti, dobrý deň. Čo tu chce? Som Vinsko, slávny cestovateľ, ako ste vy? Cestovateľ? Prečo na mňa tak zízate? Ja som sa vám slušne predstavil, neviete, čo sa patrí? Ja som včielka Maja a toto sú moji kamaráti. Maja? Na svojich potulkách svetom som stretol veľa včielok, ale ty si zo všetkých najkrajšia. A tento tučniak v okuliaroch je kto? Pripomínaš mi jedného starého potkana, aj ten mal také vyplnené púzy. Som Mišiak Alexander a mám veľa slávnych predkov. To bol len žart, dúfam, že si sa neurazil, veď medzi myšou a potkanom nie je veľký rozdiel. A ty si kto, maličký? Nebrnkaj mi po nose, lebo to oľutuješ! Volám sa Vilko a nie som vôbec maličký! Kúp
pozrime sa, ako sa jeduje. Prečo na mňa kričíte? Vidím, že nerozumiete žartom. Asi ma ešte nepoznáte. Vtipkár Vinco, to som ja. Som nový vždy zábava. Po svete sa túlam roky, lietam s vetrom o preteky. Prečo si prišiel práve sem? Svet je predsa dosť veľký. Aha, letel som celkom náhodou okolo, môj maličký. Počul som, že hľadáte lúku zlatých kvetov. Chcem vás tam zaviesť, aby ste niekde nezablúdili. Neboj sa, my tam trafíme aj bez tvojej pomoci. Pôjdem s vami, keď som vám to slúbil. Ja som raz taký, či už chcete a či nie, Vinco vám vždy pomôže. Tak poďte, na čo ešte čakáte. Si milý, ale... Urobím to rád, nemusíte mi ďakovať. A ak ma pekne poprosíte, neodmietnem skromný obed, na ktorý ma iste chcete pozvať. Tak poďte, poďte, priatelia, nestrácajme čas. Iste ste cestou poriadne vyhladli. Poletím prvý, dobre? Poďme za ním, keď tak veľmi chce. Ale obed sa s ním nepodelí. Hej, hop, hop, hop. V Afrike som sa skamarátil aj s opicami. Sú veľmi prešibané a skáču rýchlejšie ako flip. Áno, to som počula. O opiciach by som vám vedel rozprávať hodiny. Pamätajte si, že nežijú iba v afrických pralesoch, ale napríklad aj v zoologickej záhrade, no? Vidím, že nie si taký hlúpy, ako vyzeráš. Iste si budeme dobre rozumieť. No pochvál sa, kde všade si bol. Najviac sa mi páčilo na púšti. Pozil som sa na pruhovanej ťave. Teraz si strelil poriadneho capa, kamoško. Pomýlil si ťavu so zebrou. Ak si sa viezol na ťave, tak musíš vedieť, že má jeden alebo dva hrby. Ale stavím sa, že si ešte nikdy nebol na návšteve u Eskimákov. Žijú v krajine, kde je večný sneh a ľad a majú najlepšiu zmrzlinu na svete. Ja mám najradšej medovú zmrzlinu, tu si iste nejedol. No čo by nie, na núkovej torte so šľahačkou sa nevyrovná. Ako zaujímavo vieš rozprávať. Vraj zaujímavo! Čudujem sa, že tomu chvastúňovi naleteli, tie jeho táraniny sa nedajú počúvať. Pozrite sa, konečne sú tu. Prepáčte, že sme sa trochu oneskorili, ale Vinco nám rozpráva toľko zaujímavých vecí. A hlavne tára dve na tri. Ale najlepšie som sa mal v Austrálii. Moja priateľka kengura ma nosila vo vaku. Nemusel som ani krídlom pohnúť. Mali ste mu hneď povedať, aby sa pobral kadejaký. Hovorím vám, že je to obyčajný klamár. Ja mu neverím ani slovo. Takých mudrlantov tu nepotrebujeme. Nakoniec sa mu na našej ruke zapáči. A mne sa vidí, že je mudrejší ako Alexander. Na budúce ti porozprávam, ako som prekabátil krokodíla. Toľko múdrych knižiek ako Alexander určite neprečítam. Sú to napínavé príbehy však. Aj veľmi poučné. Prepáč, o toľkého rozprávania mi ako si vyschlo v hrdle. Musím si na okamih sadnúť, už nevlázem letieť ďalej. Na chvíľu si oddychneme. To má znamenať, my nie sme unavení. Nechajme ho tu a hotovo. Presne tak. Jasné. Nemáš náhodou med, ten by ma určite postavil na nohy. Nech sa páči. Ďakujem. Je výborný. Prosím ťa, daj mi ešte kvapku. No prosím, najprv nám vypije všetok med a potom sa pustí do palacinu. Moja sa zabávajem s ním a na nás celkom zabudla. Narozprával jej kadejaké hlúposti a ona si myslí, že zjedol všetku múdrosť sveta. Rozmýšľam, ako by sme sa ho mohli zbaviť. Kto ho má stále počúvať? Pokazí nám celý výlet, za to vám ručím. O čom sa to zhovárate? Máš rozum, na čo si so sebou priviedla toho mudrlanta, ha? Ponúkol sa, že nám ukáže cestu. Ja som ho nevolala. Prečo sa s ním teda zabávaš? Prestaň si ho všímať a hneď odíde. Nemôžem ho odohnať, veď nám nič zle neurobil. Kde si, Maja? Čo si to tam rozprávate? Máte predo mnou nejaké tajnosti? A môžeme ísť, už sa cítim lepšie. Poďme, kamaráti, keď budeme na lúke zlatých kvetov, porozprávam vám ďalšie napínavé príbehy, ktoré som vo svete zažil. Mali by sme si na chvíľku odpočinúť. Tak to tam, do večera neprídeme. Ale Vinco nevládze. Ak nevládze, nech sa vráti naspäť. My za ním plakať nebudeme. Tylko nebuď taký, aj nám urobí dobre, ak si na pár minút odýchneme. Moje ubohé krídelka, krúti sa mi hlava, musím si na chvíľu sadnúť. Nedostal si náhodou úpal, slniečko dnes poriadne pripeká. Nemáš ešte kvapku medu, ten mi istotne pomôže. Agátový medík je najlepší liek na svete. Som veľmi rada, že ti je už lepšie. Máš krtník. Ahoj, kamaráti, ako sa máte? Raz, dva, raz a dva. Ďakujem za opýtanie, Maja. Už aj
vykrikuješ. Keby ste vedeli, aké obrovské mravce žijú v Amerike. Raz ma pozvali do mraveniska na návštevu. Hneď vám porozprávam, čo som tam zažil. Nie, ďakujeme. Už nás volia už z tých tvojich rečí. Nevydržíš ani chvíľočku ticho sedieť? Ako to myslíš? Nerozumiem ti. Ak si nevšimol, tvoje príbehy nikoho nezaujímajú. Aj tak si ich len vymyslel. Prestaň, prosím ťa. Prepáč, Maja, ale niekto mu konečne musel povedať, čo si o ňom všetci myslíme, nie? Poďme ďalej a nekazme si výlet hádkami. Aj tieto veľmi páčia. Cítite, ako nádherne rozvoniavajú. A nič zvláštne. Kde zostal Vinco? Nikde ho nevidím. Máš pravdu, zmizol. Prejedol sa medu a teraz ho asi bolí brúško. Vráťme sa poňho, Čak potrebuje našu pomoc. Buď rada, že sme sa ho zbavili. Neboj sa, taký slavný cestovateľ sa nestratí. Poďme ďalej, poradí si aj bez nás. Viem, že je Vinco prešíbaný klamár, ale nemôžeme ho len tak opustiť, veď tu nikoho nepozná. Počkajte ma, kamaráte, letím ho pohľadať. Dúfam, že ho neprivedieš späť. Neupováž sa. Vinco, kde si? Vinco, ohlás sa, počuješ? Vidí sa mi, že som tu zablúdil. Všetci ma opustili, ostal som v cudzom svete sám ako prst. Ale tak by treba, nemal som si toľko vymýšľať. Pomoc, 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 zachráňte ma. Uviazol som v sieti, počujete ma? Pomôžte mi, prosím vás. Ak ma vyslobodíte, dám vám za odmenu súdok fantastického medu. Neklameš náhodou? Nie, nie, čestné slovo. Odier, pripraviť sa na záchrannú akciu. Ďakujem vám, zachránili ste mi život. A kde je ten slúbený med? Vinco svoj sľub vždy dodrží. A nemáte chuť na medové koláče a na výborné palacinky? A kde sú tie maškrty? Zavediáš tam! Zavediem, ale mám ešte jednu prosbu. Splníme každé tvoje želanie! Veľmi rád vás ta zavediem, ale nevládzem ani letieť, ani kráčať. Musíte ma ta odniesť. Maja a jej kamaráti sa vybrali na lúku zlatých kvetov. Dnes sa tam chystá veľká hostina. Čo? Máme ťa dnes tak ďaleko? Nemusíte, ale ten med. V poriadku, nič sa neboj. Keby ste videli tie koše plné dobrôd, ktoré nesú so sebou a niekoľko súdkov medu pravého agátového. Nemusíš pokračovať. Oddiel do roboty. Pripravte nosidlá s baldachínom. Jasné. Rýchlo, do roboty. Nevymyslel som to perfektne. Už sa veziem ako kráľ. To som veru nečakal. Ešte manku už pod hlavu. Nech necítim únavu. Istotne sa mu niečo stalo. Vinco! Vinco! Rýchlejšie, pohnite trochu kostrov. Rýchlo, rýchlo dopredu. Čaká nás súdok medu. Aha, už ho vidím. Ahoj, Vinco. Ahoj, Maja, som veľmi rád, že ťa opäť vidím. Zachránili sme tvojmu priateľovi život. Nevládze sa ani pohnúť, tak ho nesieme na nosidlách. Vidím, že aj oni mu naleteli. Pohnite sa, vy ledivci, ideme ďalej. Raz, dva, raz a dva, raz, dva, raz a dva. Ten sa vo svete nestratí. Tak čo už vidíš, Maju? Počkaj, musím vyskočiť trochu vyššie. Nie, nevidím ju. Kde je? Marisa prepadla pod zem? Aha, tamto je, už ju vidím. Ale dúfam, že sa vracia sama. Dúfať môžeš. Vidím tam aj Vinca. Predstavte si, nesú ho mravce na nosidlách. Čože? Na slnku sa vyhrievam, pod fúzi sa usmievam. Od smiechu mi veru tak tečú slzy ako hrach. Mravce ma nesú ako... Ahoj, kamaráti, konečne sme vás našli. Rýchlo vpred, nestrácajme čas na hostinu, nesmieme prísť neskoro. Takého bezočijúca svet nevidel. Vidí sa mi, že pozvala aj mravce. Keby som vedel, ktorou cestou sa máme dať. Čo s
stojíte? Poďme rovno za nosom. Priama cesta vedie k cieľu. Zachráňte ma, nebo sa utopím! Drž hlavu nad vodou, hneď ťa vytiahnem! Rýchlo, Kurt, rýchlo, rýchlo! Lidi, rob paniku a chyť sa stomky! Nestej na mieste, urob to pár ten! Krátka, poď trochu bližšie! Som stratený, nedočiahnem ju, nedočiahnem! Pomoc, pomoc! Skúsa o stovku za chytiť chvostiko! Ja, nedočiahnem, pomoc! Pomoc! Si si naozaj istý, že ideme po správnej ceste? Samozrejme, trafím tam aj so zatvorenými očami. Iba raz v živote sa mi podarilo zablúdiť. Bolo to v Afrike. Utekal som pred rozúreným levom a od strachu som si pomýlil smer. Ale to sa v pralese môže stať každému. Počkaj, Maja. Podiaľ to sme predsa už leteli. No áno, samozrejme. Sme opäť tam, kde sa križujú štyri cesty. Vodil si nás dookola. Ako sa to len mohlo stať? Veď sa nič nestalo, aspoň sme sa trošku prebehli. Aj skúsený cestovateľ sa môže občas pomýliť, nie? Ak ma pamäť neklame, tak toto mal byť veselý výlet a nie pochodové cvičenie, ha? Aj na moje vytrenované nohy priveľa ho. Počúvaj, Fliba, kam ste to vlastne chceli ísť? Za kopec na lúku zlatých kvetov. To ste mohli povedať hneď, tú cestu dobre poznám. Naozaj, prečo si to nepovedal skôr? Lebo ste sa ma nespýtali. Poďte za mnou, našťastie to nie je tak ďaleko. Celkom ako v rozprávke. Má si pravdu, také kvety na našej lúke nerastú. Už sa teším, ako si pochutím na sladkej šťavičke. Počkaj, počkaj, Vilko. Buďte opatrní, mnohé z týchto kvetín sú jedovaté. Poznám ťa, zase si niečo vymyslel. Nie sme takí hlúpi, aby sme ti uverili. Poď, Maja, nepočúvaj. A prečo mi nikto nechce veriť, keď raz za čas hovorím pravdu? Vidíš, zas nás chcel oklamať. Ako môže byť taká sladká šťavička jedovatá? Daj si takú dobrotu, si ešte nejedla. A ak ním to hovoril pravdu? Prosím ťa, tomu klamárovi neverím ani jediné slovo. Budeš ľutovať, uvidíš. Počkaj, nenechám ti ani kvapku. Vidíš, ako sa napcháva? Že to je neuveriteľné. Zje všetko, čo vidí. Hrozné! Dobre mu tak, keď ma neposlúchal. Máš krtník. Že sa nehambíš. I keď si je sám na vine, treba mu pomôcť. Je to preca náš kamarát. Rýchlo hovor, Maja, čo sa mu vlastne stalo? Skrúca sa a naríka, že ho bolí brúško. Jaj, moje brúško, moje brúško. Pomôžte mi, nenechajte ma umrieť. Tá šťavička bola asi jedovatá. Ja to nevydržím. Moje brúško. Užil sa naozaj otrávil. Ja. Teraz musí vypiť veľa vody, aby sa jed z brúška vyplavil. Inak sa chudáčik ani rána nedopije. Myslím si, že je to dobrý nápad. Poďte, prinesieme mu vodu. Šťava z tejto rastlinky je liečivá. Celkom iste Vilkovi pomôže. Je to ona. Ja už nevládzem, mám plné brúško! Nepí, ja nerob hlúposti, musíš vypiť veľa vody. Dáte z brúška vyplaviť je. To mi nepomôže. Asi má pravdu, vodička mu nepomôže. Brúško mám
liečivá šťavička, rýchlo ju vypí, prestane ťa bolieť brúško. Poznám ťa, ty klamár, ak to vypijem, bude mi určite ešte horšie. Vypí tú šťavu, naozaj liečivá. Nie, radšej tu umriem. Vôbec sa Vilkovi nečudujem, tomu opanovi sa nedá veriť. Ani ja by som ju nevypil. Takému klamárovi nikto neuverí. Ja viem, vôbec sa vám nečudujem, že mi neveríte, ale tento raz naozaj neklamem. Vinco, počkaj ma, Vinco. Nevylievaj tú šťavičku, prosím ťa. Verím ti, že neklameš. Poviem im, že som ju našla, potom ju celkom iste vypije, uvidíš. Čo je s tebou? Nechceš mi ju dať? Som veľmi rád, že mi aspoň ty veríš. Tu máš a nech ju hneď vypije, lebo bude neskoro. Si správny kamarát, ale nemal by si sa tak vyťahovať. Áno, áno, už nebudem, sľubujem. A ďakujem. Nie, nechcem, má to odpornú chuť. Ja viem, že je to horké, ale musíš to vypiť, no tak. A naozaj si ju našla sama? Neveríš mi? Ďakujem ti, Vinco. Viem, že tá šťavička bola od teba. Nemusíš mi ďakovať, Vilko. Ja som rád, že som ti mohol zachrániť život. Sľubujem vám, že už nebudem klamať. A vymýšľal som si poriadne. Viete, ďalej ako na vašej lúke som nikdy nebol. Jože. Nakoniec som si na tie klamstva tak zvykol, že som im pomaly aj sám začal veriť. Sme radi, že si si priznal chybu a chceš sa polepšiť. To je najdôležitejšie. Poviem vám, prečo som začal klamať. Vždy sa mi všetci vysmievali, lebo som bol taký malý. A preto som si začal vymýšľať, aby som bol zaujímavý. Klamal som, že som precestoval celý svet, rozprával som každému, čo všetko som zažil, aby ma obdivovali. Teraz si už nebudeš musieť vymýšľať, prežil si nádherný príbeh, zachránil si kamarátovi život. Maja má pravdu. Navrhujem, aby sme vypili kalich medu na zdravie nášho kamaráta. Nech žije Vinco! Takú poctu si nezaslúžim, myslím si, že teraz zasa vy trochu preháňate. Na zdravie, kamoško! Ešte nic nie, Vilko, daj to sem! Ten medík nie je jedovatý, alebo áno. Tak teda na Vincovo zdravie. Nech žije Vilkov záchranca. Na vaše zdravie, kamaráti. Pozrite sa a už sa začína ďalší príbeh. Bude veľmi napínavý, milé deti. Náš kamarát Vilko, známy lenivec, zaspí v ružovej záhrade a dostane sa do zajatia ľudí. Pokojne spí v jednej ruži a netuší, aké nebezpečenstvo mu hrozí. Jeho priatelia si márne lámu hlavu, ako ho oslobodiť. No napokon sa im to predsa len podarí. Ste zvedaví, čo sa Maja tak strašne zľakla? To uvidíte až na budúce. Dovidenia, milé deti.